Toto je kde? Aha, to je otcino v nemocnici. Ty si ležal ako malý v nemocnici? Koľko tam máš rokov? No neviem, takých 10, 11. No a čo ti bolo? Zlomil som si kľúčnú kosť. A bolelo to? No veľmi. A najhoršie bolo, že ti na to nemôžu dať sádru. Fakt? Nesmieš sa hýbať. No a to pre také 10-ročné dieťa vôbec nie je ľahké. A ako sa ti ju vlastne podarilo zlomiť? Pri hokeji? Ale nie. A pri futbale alebo? A tiež nie. Na bicykli? Alebo na skejte? Ale ani to nie. Keď som spadol na dlážku. Z postele. V spánku. Ty si vážne športovec roka, oci.